Profesorka Zuzana Gindl-Tatárová je slovenská filmová dramaturgička, scenáristka, publicistka a pedagogička. Začiatkom 80. rokov patrila k novej generácii dramaturgov a scenáristov, ktorí pôsobili v štúdiu hraných filmov na Kolibe. V 86. si dostala cenu za scenár k filmu Šiesta veta. Prečo bola Božena Slančíková tým mrava pre teba zaujímavá? Ja som sa vtedy vrátila zo školy z Prahy, študovala som na pražskej FAMU a zrazu celé to slovenské nivo sa mi zdalo trošku iné a videla som ho trošku z odstupu. A Týmrava bola pre mňa človekom, ktorý bol schopný sa postaviť nielen vrchnosti, ale teda aj takej tej národoveckej vrchnosti alebo tým osobnostiam národoveckým. A taká tá jej osobná revolta človeka, ktorý bol hlboko premyšľavý a hovoril, že treba povedať pravdu, aj keď uškodí. To bolo vtedy to, čo nás zaujalo na nej vtedy. A samozrejme, že písal sa 80. rok, bolo po charte, takže vlastne takýto revoltujúci človek proste prinášal so sebou témy, ktoré sa dali kľudne schovať pod sukne národnej umelkyne a mohli prejsť aj teda vo filme. Ale dnes by som zdôraznila predovšetkým jej étos, proste jej silnú potrebu pravdy. Skutočne, znovu opakujem, povedať pravdu, aj keď uškodí. Ona mala veľmi silne vyvinutý zmysel pre pravdu a pre svedomie. Zuzana Gindl-Tatárová spolupracovala s najvýznamnejšími režisérmi na Slovensku ako Stano Párnický, Juraj Jakubisko, Vlado Balco či Martin Šulík. So svojimi prednáškovými cyklami absolvovala množstvo workshopov v zahraničí. Ja som vôbec nechcela učiť, pravdu povediac, ale v decembri 89 prišli za mnou študenti a spýtali sa ma, či by som neprišla na školu. A bola to jedna z veľkých výziev. No a tým, že sa zmenil spoločenský proste systém, tak sa zrazu dali iné veci. A dalo sa samozrejme aj cestovať do zahraničia, ale súviselo s toho predovšetkým s mojou funkciou prodekanky. A tým, že prodekanky pre zahraničie, a tým, že ja som vlastne spolupracovala, alebo založila som spoluprácu s veľa zahraničnými školami, vysokými filmovými školami, ja neviem, sme robili veľké projekty z London Film School, z La Femis v Paríži, tak aby som ja dokázala, že tá naša škola za niečo stojí a že im sa oplatí sem vyslať študentov, tak som tam chodila, povedzme, rozoberať študentské scenáre niekoľko rokov po sebou do Bruselu, teraz v útorok letím na budúci týždeň prednášať do Vilniusu. Čiže my sme vlastne otvorili tým prednášaním cestu našim študentom, aby sa niekde uplatnili. Nie je ti smutno za písaním? Mnohí z nás museli rezignovať na svoju vlastnú tvorbu, pretože tá škola nás hltla celých. Možno, že nemuseli do tej miery rezignovať muži, ktorí nevedú domácnosť a nemajú iné povinnosti, ale pre ženu nie je jednoduché v podstate stihnúť všetko. Hej? A myslím si, že nastáva čas, keď sa človek k tomu vráti. Ja to vôbec neľutujem, naopak. Myslím si, že sa uzatvára momentálne nejaký cyklus mojho života. A ja som vlastne hrozne pyšná na tých mladých filmárov našich, na Mira Rema, na Petra Kerekeša, proste na Marka Škopa a tak ďalej a tak ďalej. Nechcem niekomu ublížiť, že ho nespomínam, Katku Kerekešovú, Vandu Rajmanovú, Ivanu Zajcovú. Proste sú to ľudia, ktorí skutočne niečo dosiahli, niečo vedia, urobili fantastické filmy a tie ich filmy vlastne simulovali už za školy a dodnes reprezentujú slovenskú kinematografiu. Ty si držiteľka najvýznamnejšej pedagogickej ceny vo filmovej pedagogike na svete, ktorú si dostala v Los Angeles. Je to Selectová cena. Select je medzinárodná organizácia vysokých filmových škôl. A presne to znie, je to Select Teaching Award for Outstanding Merit in Film, TV and Media Pedagogy. Samozrejme, že v tom portfóliu, ktoré bolo podkladom pre tú cenu, sú zahrnuté všetky tie organizačné činnosti v audiovizuálnej oblasti, moja vlastná tvorba, aj to, že som písala teda pre rôzne odborné časopisy, že som vydala knižky pre študentov a podobné veci. Čiže ono to nie je len za to samotné učenie, ale je to za všetko to okolo, ktoré najviac berie čas. Ako sa ti darí upútať pozornosť mladých ľudí? Chodíte aj do kaviarní v rámci neformálnosti? My sme mali výborných pedagogov na FAMU, ktorí chodili s nami aj do krčmy a ja si myslím, že niečo také k tomu patrí, ale ja si myslím, že je to predovšetkým v tom, že ja beriem študentov ako našich mladších kolegov. Čo sa mi v posledných rokoch až tak nedarilo, pretože tie deti prichádzajú zo stredných škôl, hodne neskúsené,
málo vzdelané, povedala by som. A sú určité veci, ktoré vôbec nevedia. Proste tým, že sa vlastne v tejto zglobalizovanej spoločnosti preferuje hlavne individualizmus, tak oni sa sústreďujú na seba, na svoje proste osobné problémy alebo problematiku, ktorá sa týka ich rodiny veľmi komorne. A ako keby nechceli vidieť, že ten svet je väčší ako ich nivo a že teda proste sa deje niečo na Strednom východe, niečo v Sýrii, niečo na Ukrajine. Proste ja sa snažím a myslím si, že už ani do tej miery pre nich neanalyzujem filmy, ale ten seminár, proste, ktorý som viedla 25 rokov na škole, sa snažil naučiť ich kontextuálne myslieť. Hej. Naučiť ich mať postoj, naučiť ich presadiť si ten postoj, pokiaľ majú pocit, že je v ňom nejaká pravda alebo kus pravdy. Hej. A to kontextuálne myslenie sa vlastne opiera nielen teda o politikum alebo o politológiu, ale aj o históriu, o psychológiu, o demografiu, o ktorýkoľvek z týchto humanitných odborov, ktoré by tí študenti mali ovládať, pretože tie im pomáhajú, ten rozhľad im pomáha vlastne pomeriavať seba tým svetom a nie naopak. A samozrejme, že ten rozhľad im pomáha aj vytvárať si nejakú hierarchiu hodnot, bez ktorej sa filmy nedajú krútiť.